Keď vstupím do klietky, tak už nemyslím na nič. Skôr sa snažím sústrediť iba na seba, na svoj dých a nechávam vlastne taký voľný priestor tým myšlienkam, že ja sa nesnažím sústrediť na nejakú jednu vec, ale skôr byť ako keby prítomná v tej situácii, byť v tom okamihu. Lebo podľa mňa to je tá najlepšia vec, že čo môže ten človek spraviť, že nerozmýšľať o krok dopredu ani o krok dozadu, ale byť proste práve tu a teraz. Lucia! Silent Killer! Sabová! Pět zápasů, pět vítězství, pět ukončení. Vítězka Octagon Vízy. Dvojnásobná držitelka Tip Sport výkonu večera. V MMA stále neporažená. Krásná kombinácia od Lucie. Hezký antik je konec. Tu máme diplomy z tvojho detstva. Pamätáš si, jak si začala, rada si behala? Zo začiatku chodila na tenis a keďže ten tenis bol finančne náročný a jej brat vlastne začínal chodiť na koničky, tak sme museli uvažovať, že aby mohli obidvaja chodiť, že teda jaký šport iný jej vybereme. Keďže ja som robil kedysi judo, tak vždy ma to ťahalo k tým bojovým športom, tak sme tam prihlasili aj Luciu. Tak toto sú ceny, konkrétne táto je z turnaja v Považskej Bystrici, z medzinárodného turnaja, kde Lucia zapasila v medzinárodnej konkurencii ako žiačka a umiestnila sa na druhom mieste. Lucia byla vždy veľmi živé dítě, vyhledávající různé aktivity. V tých bojových športoch je málo dievčat, hej. Čiže robila judo a začala robiť basketbal. Dievčenský kolektív ju stiahol do toho basketbalu. Keď zase v tom basketbale nebola juniorská súťaž na Slovensku, tam ju to nejako prestalo baviť. A keďže som chcel, aby si udržovala kondíciu a ostala pri tom športe, tak sme objavili nábor na thajský box. Takú čerešničku som si odložil, tu máš, čo si musela raz urobiť, veľmi nerada. Za trest napísať 50 krát, bratovi sa správam slušne. Ja som zapasila asi 3-4 roky Thai box a tomu som sa venovala naplno a mala som aj pocit, že proste tomu sa budem venovať už do konca života. Lucia Sabová se ještě před rozvířením vod v MMA věnovala thajskému boxu. Účast v reality show Octagon Výzva brala jako velkou příležitost. Ale pouze jedna jediná bude na konci držet pás Octagonu. Potom přišla vlastně ponuka do Octagon Výzvy. Tam se to celé začalo pre mňa. V podstatě jsem získávala prvé zkušenosti, kde jsem mala prvé 3 zápasy. S tým, že som išla proti dievčatám, ktoré tiež nemali nejaké veľké skúsenosti v tom komplexnom MMA, ale boli z rôznych bojových športov. Finalistkou se stáva Lucie Sabová. Tak môj pohľad na MMA bol najskôr taký, že proste, že to sú prepnutí ľudia, čo sa mlátia v klietke, že to je proste násilný šport, že to nie je pre ženy a celkovo sa mi to nepáčilo, že keď niekoho už mlátil na zemi. Potom som si to vyskúšala na vlastnej koži, vlastne v tej výzve a pochopila som, o čom to je a strašne sa mi to zapáčilo, tá komplexnosť toho, aj to, že vlastne môžem trénovať viac športov naraz. Potom som vlastne pokračovala v kariére v Octagone. Tie moje superky každým zápasom narastali na kvalite. S Luciou sme sa spoznali vlastne v gyme u nás v Hanumane, kde trénujeme aj spolu ešte. My sme neboli nikdy nejakí, že veľkí kamaráti, že by sme sa nejak, fakt, že strašne nejak bavili. Pozdravili sme sa, ale tak to bolo tak asi všetko väčšinou v tom gyme. Raz tak prešla okolo mňa a som nekúkol na zadok. Že to vyšlo, som si tak hovoril. Som
mě napísal a jsme si prostě nějak začali takže viac písať prostě, čo jsme si nikdy předtím nějak nepísali a nějak se to rozbehlo už. Lucie Sabové se dařilo jak v oktagonu, kde vyhrávala zápas za zápasem, tak i v osobním životě, kde jí po ročním vztahu přišlo do života nečekané překvapení. Dneska jsem přišla v této roli diváka hlavně kvůli tomu, lebo by som sa s vámi chcela podeliť o také prekvapenie. Nielen pre mňa, ale myslím, že pre všetkých ostatných a síce, že s mojím frajerom čakáme prírastok, babetko. Nebolo to plánované. Bolo také, že sme to nejak proste nerešili a došlo to. Vôbec som sa toho nezlakol. Tešil som sa a teším sa. Lucie a Andrej by se s dítětem chtěli nastěhovat už do nového bytu v bratislavské Důbravke. Ten ale ještě není dokončený. Můžu povedať, že to těhotenstvo bylo na začátku náročné. Bývalo mi aj často zlé ten první měsíc a potom jsem byla strašně vyčerpaná, že fakt jsem to nevěděla ovplyvnit, že jsem si musela jít normálně lahnout a 2 hodiny jsem spala, jak zabita. Potom už s tím přibudajícím těhotenstvom to bylo stále lepší a lepší. Aj keď tým, že my sme nebývali vlastne viac ako polovicu toho času spolu s Andrejom, tak to bolo pre mňa tak psychicky náročné, že sme boli oddelení a dosť často mi aj chýbal. A to by malo byť kúpeľne, taká menšia, ale postačí. Tá kuchyňa už je skoro hotová. Bývam u rodičov a kvázi už aj tu trochu, lebo už tu sú nejaké veci. Ale momentálne to mám nastavené tak, že aj keď to stihneme a aj keď to nestihneme, tak zoberiem to tak, jak to bude. Tak tu budeme mať obývačku, ktorá bude vlastne spojená s takou jedalenskou časťou. No a vlastne všade stále máme veci, hej, ktoré ani nemáme kam dať. Takže tu je vlastne spálňa, kde už ako máme aj postielku, že to musíme doladiť, aby sme tu neboli v prachu. Vlastne školu už mám skoro dokončenú, už som aj odštátnicovala, už mi chýba iba diplomová práca, ktorú som nenestihla dopísať, takže tu musím dopísať teraz do pol roka. Čiže ešte to bude zaujímavé sklbiť. Tri, dva, jedna, čas, poď. Tak, ale zaberem, poď, pridám. Poď, leto ešte neskončilo. Tak, super. Super, výborne, výborná robota. Vlastne, ako som prestala zapasiť, tak som zistila, že vlastne nebude ani príjem nejaký, takže som si musela nájsť v podstate prácu alebo brigádu. Čiže som chodila upratovať asi 3-4 mesiace na jednu firmu, takže to bolo kvázi aj výplň môjho času, okrem tých tréningov súkromných, ktoré som robila. Myslím si, že ešte stále by sa tým neuživila. Tie financie sú v týchto bojových športoch veľmi málo. Vieme, že aj v tom MMA len tí najlepší sa s tým vedia uživiť. Takže by som to nazval tak poloprofesionálka. Hej, že prístup má profesionálny, ale tie financie musíme jej pomáhať. Napadla ma tá otázka, že či nestratím proste chuť ísť do toho zápasu. Chudí zbojovať, vôbec sa vrátiť do toho tréningu, lebo není to príjemné veľakrát tie tréningové situácie. No teraz uvidíme, že je to vo hviezdach. Strašne veľa ľudí hovorí, že ženy sa zmenia po pôrode, tak som zvedavý, že čo, či sa to fakt, že nejak zmení. Nechávam to na ňu fakt, že... Ten návrat naspäť, to bude... Vlastně já si to ani nevím představit. Tak můžu povedať, že do porodnice jsem už připravená a připravená jsem aj na porod. Zbalený mám aj porodný plán a list otcovstva. Také důležité věci dvě, které nechcem zabudnout. V středu večer se to tak začalo vlastně už rotiť, že silnější a silnější okolo 10. Že už mala také 30-sekundové alebo 40-sekundové té kontrakcie. Ale nevím, či něco víš. Dobrý deň. Tak sme sa už vybrali, že na Kramare.
Sme boli u jej rodičov, takže sme prešli len tak zozadu, peši, na Kramare. No, takže už sme na ceste. Na ceste do porodnice, na Mosle. Je to postupné. Ale cesta je príjemná. Sme sa aj zastavovali sem tam, jak mala kontrakcie, sa oprela o kufor, rozdychala to, šli sme ďalej. Trošku kontrakcie. Došla do nemocnice a vlastne tak tam, neviem, asi to prostredie a toto všetko, tak je tie kontrakcie aj prestali vlastne. Tak ma poslali domov a že zavolajú mi, že keď sa niečo bude deť. Aj kontrakcie sa trošku zastavili, takže si ma to nechávajú na noc a potom sa ozvedú, keď ešte pôjde. Takže poslala noc, poviedol. Mi volala asi nejak 5.15, že už ide rodiť. Akože pre mňa super zážitok, no. Aj som bol rád, že som tam bol s ňou. Najprv, akože trošku som sa toho bál, že fú, že zase vlastne mohla na ňu pozerať a neviem nejak pomôcť. A tak hovorila, že ano, tak cítila, že keď som aspoň bol za ňou, hladkal som jej hlavu a neviem, držal som ju, že jej to fakt, že pomohlo. S tým menom je to docela sranda. 4 roky dozadu sme išli s kamošom za môjim kamarátom, čo tam chodí pracovať cez leto. Išli sme za ním na dovolenku do Chorvátska vlastne. A on mi len tak proste nezáväzne premenoval mi meno na Bluetoothe, že Dragan. Veš, ja hovoril, že kúkaj, že ty vyzeráš ako úplný Dragan, ne? S Luckom sme sa bavili len tak o menách. A ona proste z nej vypadla, že jej sa páči, že chlapčenské, že Dragan proste. Odtedy vlastne bolo jediné meno, že Dragan. Ako vyzerá malý Dragan? Blondiačik. Trošku aj vlasatý už, modré oči. Má vlastne tak, že 3 kg 60 gramov. Krásny. Mojím cieľom je teraz vrátiť sa a získať titul šampiónky oktagonu a zároveň byť skvelou mamou a partnerkou. Verím, že to zvládnem a že sa tu o rok, rok a pol postavím a že ukážem všetkým, že stále na to mám. Dámy a pánové, nastávající maminka, Silent Killer, Lucie Sabová.